chcel by som oficiálne ukončiť 9. ročník Dunaja pro Kráľov a prosím jedného organizátora a sponzorovania Kresíka na Quadrain Club. Páni, ukončili sme 9. ročník. 9. ročník sme ukončili 12 mústvami a verím, že budete príjemne prekvapení na novom type 10. jubilejného ročníka, lebo už tu hlavný organizátor povedal, že práve také prekvapenie, že budete mať aj jedno ženské mústvo. Blahoželám a teším sa na budúci 10. ročník. Páni, chcem sa poďakovať. Jakovi poslankovi Petrovi, Jakovi Presníkovi, mojim kamarátom, kolegom, ktorí pomáhali v organizácii Petrosvia, Jožko Sikora. A zároveň by sme nám vyhlásili. Viete, že tento turnaj sa robí alebo v duchu fair play a ide nám o to, aby sme neuzmeňovali najlepších hráčov a strebcovali. Teraz sme každý rok prikázame, že odmeníme dáky čin, ktorý zaujal, ktorý nás zaujal. Teraz nás zaujal, myslím si, že zaslúženie tento pohár odnesie za to, aký čin spravil a vráti v 11. Marek Bordoň, Dýchov. Ale ešte, ešte.